Momentálne sa nachádzame v Bardejove v autokomplexe R66, s ktorým sme si dohodli spoluprácu na prvú roadshow našej značky BYD. Cestovali sme z Prešova 4 autami a jazda bola výborná. Tie auta majú výkon, jazdia ticho, čiže jazdu sme si úplne užili. Dnes tu máme 4 autíčka. Toto za nami je vlajková loď od BYD Sea Lion 7 s výkonom 530 koní. Ďalej tu máme také ľudovejšie auta, ako je Atto 2 DMIčko, čiže to je náš superhybrid. Potom tu máme Dolphin Surf, to je také mestské elektroautíčko. A máme tu ešte Steel U, to je také väčšie plug-in hybridné SUV. Čo také špeciálne tu čaká dnešných návštevníkov R66? No určite ich tu čakajú super raňajky s dobrou kávou a výborná atmosféra a veľa testovacích jazd. Momentálne je 5 minút po 10. a my už máme plné parkovisko záujemcov o naše vozidlá. Veľmi sa tešíme a dúfame, že si ľudia užijú tieto skúšobné jazdy.